Dobrý deň, takže vás dnes všetkých zdravím. Zdravím zvlášť triedu 1. A, triedu 1. B a triedu 1. C. Keďže sa učíme takýmto špeciálnym spôsobom, minulý týždeň som vám poslala učivo, ktoré sa týkalo úvodu do názvoslovia anorganických zlúčenín, čiže to boli vedomosti o oxidačnom čísle a potom názvy a vzorce oxidov. Z tohto učiva som vám zadala aj pracovný list, väčšinou mi ten pracovný list už do týchto minút aj poslala, naspäť vyplnený. Tieto pracovné listy som už aj ohodnotila, ale čakám ešte na ten zvyšok, aby som to mala komplet. Keď mi prídu všetky tieto pracovné listy, tak ich všetky teda ohodnotím, zapíšem na EduPage a pošlem vám cez EduPage aj správne odpovede týchto testov, aby ste potom vedeli, ak niekto nemá jednotku, ale má napríklad aj dvojku alebo trojku, takže kde asi urobil chybu. Keďže mám možnosť natočenia videa, tak tento týždeň zase skúšam takúto možnosť urobiť takúto video hodinu. Témou dnešnej hodiny bude pokračovanie názvoslovia, a to názvy a vzorce hydroxidov. Berte túto hodinu ako hodinu, keby sme boli v bežnej triede, takže si zoberte aj zošit a pero a urobte si z tejto hodiny poznámky. Po tomto učive vám zase pošlem na EduPage pracovný list, ktorý vypracujete obdobným spôsobom ako ten s oxidov. Tu vás chcem ešte poprosiť, že keď vám tieto pracovné listy zadávam, tak je to z toho dôvodu, aby ste si to prebraté učivo precvičili, lebo potom z tohto učiva následne bude o nejaký týždeň online test, kde teda dostanete už veľkú známku, lebo tieto známky, ktoré dostávate za pracovné listy, sú známky 10-bodové a potom tú známku z online testu, to bude známka s tou najväčšou váhou, čiže 20-bodová. Takisto by som vás poprosila, aby ste každý ten pracovný list vypracovali samostatne, keďže vás za to hodnotím, takže aby tá známka naozaj bola regulárna a aby teda ste nepodvádzali. Ďakujem. Takže ideme na to. Dajme si nadpis názvy a vzorce hydroxidov. Keďže mám doma na stene aj takúto bielú tabuľu, takže vidíte, že môžeme využiť aj túto formu. Takže uvidíme, ako sa vám to bude páčiť. Potom vás poprosím, dajte mi aj spätnú väzbu. Takže názvy a vzorce hydroxidov. Hydroxidy sú zlúčeniny, ktoré majú názov hydroxid odvodený z dvoch slov, a to hydrogenium, čo je latinský názov vodíka, a oxygenium, čo je latinský názov kyslíka. Oxidačné číslo obidvoch týchto prvkov som uvádzala minule, v tom minulom učive, že si máme pamätať, a to pre vodík oxidačné číslo 1 a pre kyslík oxidačné číslo minus 2. Hydroxid teda znamená skupinu atomov OH. Keďže vodík má oxidačné číslo 1 a kyslík minus 2, celá skupina bude mať oxidačné číslo minus 2 plus 1, čiže minus 1. Takže toto si zapamätáme, že hydroxid predstavuje OH skupinu, ktorú budeme brať ako jeden celok, a oxidačné číslo celej tej skupiny je minus 1. A tieto čiastkové oxidačné čísla jednotlivých prvkov písať nemusíte. Uviedla som ich teraz len preto, aby ste vedeli, že celá skupina má minus 1 a prečo je to tak. Samozrejme, keby ste zabudli, že celá skupina OH má oxidačné číslo minus 1, viete si to týmto spôsobom zistiť. Takže, zápis vzorca. Zapíšte vzorec. A ukážeme si to na príklade hydroxid vápenatý. Takže hydroxid je teda skupina atomov OH.
oxidačné číslo celej skupiny zapíšeme minus 1. Vápenáty, zase platí to isté pravidlo, ako sme mali pri oxidoch, že poradie značiek prvkov v tej zlúčine je vždy opačné, ako je v názve. Takže hoci hydroxid je zapísaný ako prvý, tak vo vzorci je až ako druhý. Ďalej sa pozrieme na prídavné meno vápenáty. Takže dopredu zapíšeme značku vápnika. Nezabudnime na to, že C je veľké v tej značke, ale A je malé. Lebo sa mi stalo, keď som upravovala tie testy, že tam niekto mal nesprávne zapísané veľké písmeno. Vápenáty, koncovka náty, znamená oxidačné číslo 2. Ďalej uplatníme krížové pravidlo. Čiže prepíšeme oxidačné čísla ako indexy. To znamená, vápnik má oxidačné číslo 2, takže index bude 2. A hydroxid má oxidačné číslo minus 1, hoci je to oxidačné číslo záporné. Keď prepisujeme toto číslo ako index, zapisujeme ho ako kladné. To znamená, že vzorec bude CA. Zapísali by sme 1, ale jednotka sa nepíše z toho dôvodu, že ako náhle zapíšem CA, znamená to 1 krát. OH. A teraz by sme mali zapísať index 2. Tu ale sa nám naskytujú dve možnosti. Prvá, že by som zapísala CaOH 2. Druhá, že by som zapísala CaOH v zátvorke 2-krát. Sú to dva rozdielne zápisy. V tomto prvom prípade máme jeden atom vápnika, jeden atom kyslíka a dva atómy vodíka. V tomto druhom prípade mám jeden atom vápnika, dva atómy kyslíka, lebo keď to mám v zátvorke dvakrát, tá dvojka platí pre kyslík aj vodík, a dva atómy vodíka. Takže vidíte, že tieto dva zápisy sa líšia počtom atómov kyslíka. V prvom prípade máme len jeden, ale v druhom máme dva. Takže keďže beriem skupinu OH ako celok a počítame s tým oxidačným číslom pre celú skupinu, takže správny zápis bude zápis B. Tento zápis A je nesprávny. Čiže ako náhle je skupina OH viac ako 1 krát, tak musím tú skupinu dať do zátvorky a ten index zapíšem až za to. To znamená, že po uplatnení krížového pravidla dostaneme vzorec CaOH v zátvorke 2 krát. Táto zlúčenina, hydroxid vápenáty, je vlastne zlučina, ktorá sa nazýva aj hasené vápno. Možno ste tento názov už počuli. Používa sa v stavebníctve, pridáva sa do malty, lebo malta je vlastne zmes vody, piesku a tohto haseného vápna. A vlastne tvrdnutie malty je tiež chemická reakcia, kedy toto hasené vápno reaguje s oxidom uhličitým zo vzduchu a tá malta pritom stvrdne a vylúči sa voda. Takže takto sme si zapísali vzorec haseného vápna. Vždy sa budem snažiť uvádzať pri tomto názvoslovi zlúčeniny, ktoré nejakým spôsobom sú zaujímavé alebo sú nejakým spôsobom dôležité, alebo s nimi môžeme stretnúť v bežnom živote. Preto aj som vybrala toto hasené vápno, keďže každý si ho vie predstaviť, že sa používa v tom stavebníctve. Takže postup zápisu vzorca je obdobný ako pri zápise vzorca oxidov. To znamená, zapíšeme značky prvkov v správnom poradí. Opačne, ako sú uvedené v názve. To znamená hydroxid, OH skupina, vápenáty, vápnik zapíšeme dopredu. Ďalej zapíšeme oxidačné čísla. Hydroxid si budeme pamätať, alebo si vieme vypočítať z oxidačných čísel kyslíka a vodíka, že je minus 1. A beriem tú skupinu atomov ako jeden celok. Naty, príplná druhá, takže oxidačné číslo 2. Uplatníme krížové pravidlo, čiže dvojka a jednotka. Potom ešte skontrolujeme indexy, presne ako pri oxidoch, či sa dajú alebo nedajú zjednodušiť. Zjednodušiť vždy znamená, či sa dajú vydeliť obidve tie čísla dvojkou. U hydroxidov tento prípad nikdy nenastane, a to z dôvodu, keďže hydroxidová skupina má oxidačné číslo minus 1, tak pri tom prvom prvku bude vždy jednotka. Takže vždy ostávajú tie indexy v pôvodnom tvare. Tu ešte nesmieme zabudnúť na to, že OH skupinu, ak je viac ako 1 krát, musíme dať do zátvorky, ináč bude ten vzorec nesprávne.
Dobre, ideme ďalej a ukážeme si pomenovanie. Takže zapíšeme si pomenujte, dvojbodka. Na pomenovanie som vybrala zlúčeninu NaOH. Takže pri pomenovaní, presne ako pri oxidoch, vychádzame vždy z toho oxidačného čísla, ktoré určite poznáme. V tomto prípade je to oxidačné číslo pre skupinu OH, ktoré vieme, že je minus 1. Takisto vieme podľa tejto skupiny, že to bude hydroxid. Takže môžeme si to aj zapísať, teda, že to bude nejaký hydroxid. Ďalej si rozdelíme buď v mysli, alebo týmto rámčekom tú molekulu na dve časti. Zistíme, koľko je záporných oxidačných čísel, keďže tá OH skupina je tam iba jedenkrát, pretože tam nemám žiadny index. Takže záporné oxidačné číslo bude minus 1. Počet kladných oxidačných čísel musí byť rovnaký, keďže keď tie oxidačné čísla spočítam, musíme dostať 0. Takže ak záporné je minus 1, kladné musí byť 1. Keďže tu máme len jeden atom sodíka, to znamená, že sodík bude mať oxidačné číslo 1 a to je to oxidačné číslo, ktoré sme chceli zistiť, aby sme mohli túto zlúčinu pomenovať. Takže názov tejto zlúčiny bude hydroxid sodný. No, to oxidačné číslo 1 nám určuje túto príponu. Hydroxid sodný, zase to je zlúčenina, ktorá je pomerne známa. Je to taká biela pevná látka, sú to také biele granulky. Je veľmi dobre rozpustný vo vode a tak samotné granulky, ako aj jeho roztok, je silná žieravina. Kde sa môžete s týmto hydroxidom sodným stretnúť? Možno napríklad aj doma, ak máte nejaký prípravok na čistenie odpadu, čiže vo vani, v umývadle, tak tieto prípravky sú založené vlastne na tomto hydroxide sodnom. Okrem toho hydroxid sodný sa používa napríklad aj na umývanie vratných fľaš, lebo viete, že niektoré fľaše sa vracajú naspäť do obchodu a potom predtým, než sa do nich naplní ďalší nápoj, tak sa premývajú roztokom tohto hydroxidu sodného. Keďže je to žiravina, tak dokáže zlikvidovať nejaké baktérie a nečistoty, ktoré by tam boli. Takisto hydroxid sodný sa používa napríklad aj na výrobu mydla, keďže mydlo, hlavne v tejto dobe, je už pre každého veľmi populárne a každý deň si s tým musíme umývať ruky, tak práve výroba mydla je založená na varení tuku s hydroxidom sodným. Takže, ešte raz si zhrnieme pomenovanie. Najskôr zapíšeme to oxidačné číslo, ktoré určite poznáme. V tomto prípade je to oxidačné číslo pre hydroxid minus 1. Potom spočítame záporné oxidačné čísla, to znamená, vynásobili by sme počet tých skupín OH krát minus 1, čo je oxidačné číslo jednej tej skupiny. V tomto prípade, keďže tam nie je žiadne číslo, je to jednotka, takže 1 krát minus 1 je minus 1. Počet záporných oxidačných čísel teda je minus 1, počet kladných oxidačných čísel musí byť taký istý a tým pádom sme zistili oxidačné číslo sodíka a to bolo našou úlohou, aby sme vedeli túto zlúčinu pomenovať. Takže názov teda je hydroxid sodný. Ďalej si ukážeme ešte nejaké dva príklady. Takže ďalší príklad, ktorý si môžeme skúsiť zapísať, bude hydroxid amónny. Hydroxid amónny, znova použijeme ten istý postup, ako som vám hovorila pred chvíľou. Takže toto si môžeme vytrieť. No, ak to má byť hydroxid, čiže zapíšeme skupinu OH aj s oxidačným číslom minus 1. Pozriem sa na prídavné meno. Prídavné meno je amónny. Amónny je slovo, ktoré nie je odvodené od jednotlivého prvku, ale je to odvodené od názvu zlúčeniny, ktorá sa volá amoniak, a to je NH3.
Amoniak sme si ukazovali pri chemickej väzbe. Starší názov tejto zlúčeniny je čpavok. No a čo sa týka zlúčenín, kde je takýto amonný kation, ako máme tu, takže tam nemôžeme naviazať amoniak, pretože to je samostatná zlúčenina, ale práve to, čo sa týka chemickej väzby, tú tému, ktorú sme mali ako poslednú rozpracovanú, tak ten dusík má jeden voľný elektronový pár, ktorý môže použiť na naviazanie kationu vodíka. A to znamená, že vzniká kation NH4. Oxidačné číslo tohto kationu zase celej skupiny je plus 1. Vieme si to zistiť aj tak, že vodík má oxidačné číslo 1, čiže 4 krát 1 je 4 a dusík má oxidačné číslo minus 3, takže plus 4 a minus 3 je plus 1. Krížové pravidlo, čiže tu by bola jednotka, tu by bola tiež jednotka, takže tým pádom výsledný vzorec bude NH4OH. Túto zlúčeninu som vybrala preto, pretože je to vlastne vodný roztok amoniaku. Pretože amoniak, čiže čpavok, je bezfarebný plyn, štipľavého zápachu, je veľmi dobre rozpustný vo vode. A po rozpustení vo vode vlastne vzniká táto zlúčenina hydroxid amony. Tento hydroxid amony, teda ten roztok amoniaku, sa používa napríklad ako základ čistiacich prostriedkov, alebo sa to používa ako chladiaca látka napríklad na zimných štadiónoch. Takže hydroxid amony sme úspešne zapísali, takže teraz si vyskúšame ešte jeden zápis vzorca a to bude hydroxid hlinitý. Takže zase presne ten istý postup. Hydroxid zapíšeme OH skupinu. Celá skupina má oxidačné číslo minus 1. Hlinitý, zapíšeme hliník dopredu. Prípona je itý, to znamená oxidačné číslo 3. Ako ste si všimli, tak k tomu kladnému oxidačnému číslu zapisujem aj plus, hoci to plus sa písať nemusí. Ale ja tam vždy chcem zdôrazniť, aby ste vedeli, že vždy v tej molekule, tak ako aj v živote, je všetko vyvážené. To znamená, koľko je záporných oxidačných čísel, toľko musí byť kladných. Ďalej uplatníme krížové pravidlo, čiže 3 a 1. Takže vzorec tejto zlúčeniny bude Al, OH v zátvorke, čiže nesmiem dať zabudnú na tú zátvorku, je Al, OH v zátvorke 3 krát. Takže máme zapísaný vzorec hydroxidu hlinitého. Hydroxid hlinitý je biela prášková látka, ktorá sa používa napríklad ako prísada do očkovacích látok, ale používanie tejto zlúčeniny v tých očkovacích látkach je predmetom diskusí, lebo hliník, keďže nie je biogénny prvok, tak nie je celkom jasné, že či je to kladné alebo záporné pôsobenie v organizme. Dobre, ďalej si ukážeme ešte na pomenovanie. Takže mali by sme pomenovať takúto zlúčeninu. Toto sa trvá, aby sme tu videli hore. Takže mali by sme pomenovať zlúčeninu Fe, OH v zátvorke 3 krát. Takže najskôr určíme to oxidačné číslo, ktoré poznáme, a to je minus 1 pre hydroxid. Ďalej zase buď v mysli, alebo tým rámčekom si zistíme počet záporných oxidačných čísel, čiže 3 krát minus 1 je minus 3 a počet kladných oxidačných čísel musí byť taký istý. Takže železo v tejto zlúčenine bude mať oxidačné číslo 3. A to je zase to, čo sme chceli zistiť, čiže názov tej zlúčeniny bude hydroxid železity. Hydroxid železity je vlastne červeno-hnedá prášková látka a používa sa napríklad ako farbivo. Dobre, takže toľko k hydroxidom. Určite nejaké hydroxidy spomeniem aj v pracovnom liste, ktorý vám zase po ukončení tohto učiva pošlem a požiadam vás o jeho navrátenie vo vyplnenej forme. No a ideme pokračovať aj ďalej, keďže hydroxidy sú taká jednoduchá téma a myslím, že bez problémov každý zvládne, pokiaľ poznáme značky, prípony.
Ale to sme mali už v tom úvode, v tom o tom oxidačnom čísle, čo som vám preposlala minulý týždeň. Ďalšia časť názvoslovia je názvy a vzorce bez kyslíkatých kyselín. Takže už z toho názvu nám vyplýva, že ideme na ďalší typ zlúčenín a to sú kyseliny, ktoré majú ešte prívlastok bezkyslíkate. Bezkyslíkate kyseliny sú zlúčeniny dvojprvkové. Čiže zase, ak ste si všimli, tak oxidy boli tiež zlúčeniny dvojprvkové. Obsahovali kyslík a nejaký iný prvok. Hydroxidy boli zlúčeniny trojprvkové, lebo obsahovali kyslík, vodík a ešte nejaký prvok. A tieto bezkyslíkaté kyseliny, keďže sú teda tiež dvojprvkové, budú obsahovať vodík, čo nám vlastne hovorí to slovo kyselina. A ďalší prvok, ktorý tieto bezkyslíkaté kyseliny vytvára. A sú to buď prvky 7. A skupiny, ktoré sa volajú halogény, to sme si spomínali pri periodickej tabulke, a to sú prvky fluor, chlor, brom a jod. Tieto halogény majú v týchto zlúčeninách vždy oxidačné číslo minus 1. To sme si ukazovali v periodickej tabulke, že halogény sa nachádzajú v predposlednej skupine na konci tabulky, čiže o jeden stĺpec pred vzácnymi plynmi. A to znamená, že im chýba jeden elektrón a preto majú oxidačné číslo minus 1. Ďalej bezkyslíkaté kyseliny ešte vytvárajú prvky 6. A skupiny. A z tejto 6. A skupiny, ktorú my budeme spomínať, je to kyselina odvodená od síry. Tu ale musíme si uvedomiť, že síra je už v ďalšej skupine, to znamená, týmto prvkom chýbajú 2 elektróny, takže oxidačné číslo síry v týchto zlúčeninách bude minus 2. Takže poďme na konkrétne kyseliny. Takže, prvé kyseliny, ktoré si ukážeme, sú tie, ktoré sú odvodené od halogénov. Takže kyselina, ktorú vytvára fluor, sa nazýva kyselina fluorovodíková. Tu si všimnime, že charakteristické pre tieto bezkyslíkaté kyseliny je, že majú koncovku ovodíková. To slovo kyselina znamená, že zapíšeme vodík, tak ako som pred chvíľou povedala, s oxidačným číslom 1. Tým pádom z toho názvu vodík už máme zapísaný. A druhý prvok, ktorý tam mám, mám presne v tom názve uvedený, a to je fluor. Tak ako som povedala pred chvíľou, záporné oxidačné číslo halogénov, a teda aj fluoru, je minus 1. Krížové pravidlo v tomto prípade budú jednotky, takže výsledný vzorec bude HF. Tento vzorec je vzorcom nielen pre kyselinu fluorovodíkovú, ale súčasne aj pre tzv. Fluorovodík. Fluorovodík to je plyn, ktorý vzniká priamým zlučovaním vodíka a fluoru a následne potom kyselina fluorovodíková. Táto kyselina je špecifická tým, že je to jediná látka, ktorá nám rozleptá sklo. Preto kyselina fluorovodíková sa nemôže uchovať v sklenenej fľaši, tak ako väčšina chemikálií, ale uchováva sa v plastovej fľaši, lebo s plastom nereaguje. Ďalej sa táto kyselina fluorovodíková môže používať na zdobenie skla práve týmto spôsobom leptaním, že sa tam dajú vyleptať rôzne vzory. Ak ste niektorí išli v Žiline okolo Rosenfeldovho paláca, alebo ste možno aj boli vo vnútri, tak to okno na priečeli, také veľké okno, kde sú vyleptané také vzory, tak je vyleptané práve touto metodou, a to leptaním kyselinou fluorovodíkovou. Ďalšia kyselina, ktorú vytvárajú halogény, je kyselina chlorovodíková. Thank you.
Takže zase si všimnite, že je tam tá koncovka vodíková. Keďže je to kyselina, znova zapíšeme vodík, bo to slovo kyselina vždy znamená, že začnem vodíkom. A druhý prvok, ktorý máme v tej molekule, je chlor. Takže zapíšeme značku chloru. Oxidačné číslo chloru, tak ako som pred chvíľou spomínala, bude zase minus 1. Krížové pravidlo budú opäť jednotky, takže výsledný vzorec bude HCl. Kyselina chlorovodíková je žalúdočná kyselina, čiže presne túto kyselinu máme v našom žalúdku, kde sa zúčastňuje na trávení, pretože nám upravuje pH. Ďalšie, ešte vlastne to, aby som nezabudla, tak znova, tento vzorec HCl je vzorec nielen pre kyselinu chlorovodíkovú, ale aj pre plyn, ktorý sa volá chlorovodík. Veľmi obdobne dokážeme zapísať kyselinu odvodenú od ďalšieho halogénu, čiže kyselinu bromovodíkovú. To znamená znova ten istý postup. Kyselina, vodík, druhý prvok bude brom, oxidačné číslo opäť, minus 1, krížové pravidlo opäť jednotky, takže vzorec HBr. A je to znova vzorec aj pre príslušný plyn, a to bromovodík. Presne to isté platí aj pre posledný z halogénov, a to je jod. Takže kyselina sa bude volať jodovodíková. Plyn sa bude volať jodovodík. No a vo vzorci vymeníme kyselinotvorný prvok. To znamená, miesto bromu dáme značku jodu. Takže jod má opäť oxidačné číslo minus 1 a vzorec teda bude HI. Takže poslednou kyselinou, ktorú si ukážeme, je kyselina, ktorú vytvára síra. Síra je prvok, ktorý vytvára aj bezkyslíkaté kyseliny, alebo teda aj bezkyslíkatú kyselinu, ktorú si teraz ukážeme, a vytvára aj kyslíkaté kyseliny, ktoré budeme spomínať potom v ďalšej časti. Takže bezkyslíkatá kyselina, ktorú vytvára síra, sa nazýva kyselina sírovodíková. Čiže to je starší názov tejto kyseliny, ktorý ale dodnes sa používa. A keby oni hovorili v televíznych správach, tak určite by použili tento názov. Novší názov pre túto kyselinu je kyselina sulfánová. Ten názov sulfánová je odvodený od latinského názvu síry, čiže povie sa sulfur, takže odtiaľ je odvodený ten názov sulfánová. Takže si zapamätáme obidva tieto názvy. No a znova, keď chceme zapísať vzorec, ideme podľa toho istého postupu. Čiže kyselina znamená vodík, oxidačné číslo 1. No a druhým prvkom bude síra. Buď to viem podľa tohto prvého názvu, alebo to viem podľa toho latinského názvu sulfur. Síra, ako som pred chvíľou naznačila, už nebude mať oxidačné číslo minus 1, tak ako halogény, ale keďže je zo 6. A skupiny, bude mať oxidačné číslo minus 2, takže na toto nesmieme zabudnúť. Keď uplatníme krížové pravidlo, tak výsledný vzorec bude H2S. Plyn, ktorý vytvára síra s vodíkom a má tento istý vzorec ako príslušná kyselina, sa teda bude nazývať sírovodík, alebo novší názov sulfán. Tento plyn je nepríjemne zapáchajúci. Je to plyn, ktorý vzniká aj rozkladom bielkovín, čiže ak sa napríklad pokazí vajce alebo máte pokazané meso, tak toto vajce alebo meso nepríjemne zapácha a ten nepríjemný zápach je práve od tohto sírovodíka alebo od pred chvíľou spomínaného amoniaku, ktorý tiež vzniká pri rozklade bielkovín. Tento plyn býva rozpustený aj v niektorých minerálnych vodách a tieto minerálne vody sa ľudovo nazývajú vajcovky práve podľa toho, že majú ten istý zápach ako pokazané vajce. A stále sa jedná o tú istú zlúčeninu, a to je sírovodík, čiže sulfán. Je to inak
plyn, ktorý je okrem toho, že nepríjemne zapacha, aj jedovatý, čiže pôsobí na náš centrálny nervový systém. Takže týmto by som ukončila túto dnešnú časť. Pošlem vám z tejto časti na EduPage nová pracovný list a presne tie isté pokyny, ktoré sme mali aj minulý týždeň. No a na budúce pokračujeme. Na budúce si povieme o soliach týchto bezkyslíkatých kyselín, pretože to sú ďalšie zlúčeniny, ktoré vznikajú tak, keď kyselina reaguje buď s nejakou inou zlúčeninou alebo s nejakým prvkom, tak vtedy vodík v tej kyseline sa odtiaľ odtrhne a nahradí sa nejakým iným prvkom. Takže o týchto soliach si potom povieme na budúce. Takže ešte raz vás pozdravujem, želám vám, aby ste boli zdraví, dúfam, že aj ste, a veľa sily, trpezlivosti a pohody. Dovidenia.